Hostia plesu v Devínskej Novej Vsi sa tešia na bohatý program a keďže občerstvenie zabezpečuje známa reštaurácia, tak sa tešia aj na vynikajúce jedlo. Reštaurácia, ktorá stojí za organizáciou plesu, sa volá Fragolino a viete, že to po taliansky znamená jahoda? Fragolino ako také je aj časť talianskeho územia a preto sme zvolili, že Fragolino Ristorante. A po určitých rokoch svojej existencie sme si tak povedali, že chceme spraviť ples a chceme ľuďom v Devínskej Novej Vsi dať niečo, čo tu nie je, dať im niečo netradičné alebo niečo, čo by im obohatilo kultúrny život, tak sme si povedali, že spravíme Fragolino ples. A robíte u vás aj nejaké jahodové recepty? Máme jahodové recepty, máme Fragolino víno, ktoré je priamo z tej oblasti. Je to, nie je to ani že víno z jahod, ale je to víno s nádychom jahody, biele, červené, ružové. A je veľmi obľúbené u zákazníkov. Aké menu čaká dnes hostí na Fragolino plese? Čo budú papkať? A zvolili sme takú pestrú štruktúru toho jedálnička, kde máme kačacinu, čiže máme kačacie prsia na šalotke, čo je naozaj veľmi, veľmi dobré. Máme panenku bravčovú na hubovej omáčke. Máme klasicky, čo nemôže chýbať, to sú rezne. To tu musí byť. Vaše deti idú o chvíľu vystupovať. Tešia sa? Decka sa tešia, je to pre nich prvá skúsenosť s plesom, lebo väčšinou sa na plesy volajú buď dospelácké súbory, alebo teda také už tie vysokoškolské, málokedy detské, takže decka sa veľmi tešia a ja verím, že aj ľuďom sa budú páčiť. Richard, čím je výnimočný dnešný ples? Tento ples je zaujímavý tým, že tu bude naozaj množstvo zaujímavých interpretov. Bude tu víťazka súťaže Československo má talent Nikola Kusendová, veľmi talentovaný operný spevák z Devínskej Novej Vsi Tomáš Ondriáš, folklórny súbor Kobylka a hrať budú dvaja ľudia, ktorí dokážu hrať tak, ako keby na pódiu boli desiati. Be happy. No a tom bola tá chyba dnesmie a je tam 20 krásnych cien a prvá cena je exkluzívny víkendový pobyt v Alpách. My sme sa skôr v tej tombole zamerali na to, že ľuďom dávame zážitky. Nech si ľudia môžu užiť ľudí. Nech si zoberú niekoho, koho majú radi a nech spomínajú v dobrom na tento ples. No, ja sa nesmierne teším, že môžem zo seba dať to dobré, čo sa vo mne ukrýva a odovzdať to tým ľuďom. Raz sa ma jedna doktorka pýtala: Richard, vy keď sem prídete, vždy donesiete dobrú náladu. Prečo? No preto, aby som tu zanechal pozitívnu stopu, lebo keď ja odídem a tí, čo prídu po mne, ju získajú od vás. A to isté chcem urobiť tu, aby ľudia, ktorí prišli na tento ples, si odniesli odtiaľto niečo krásne a pozitívne a potom to rozniesli po celej Bratislave. A ďakujem televízii Bratislava za to, že prišla, lebo vy nám v tom pomáhate. Žijeme ťažkú dobu, bola pandémia, máme infláciu, vojnu za hranicami. Prečo je podľa vás dôležité, aby sa ľudia stretávali a zabávali, trebárs aj na plese? Plesy patria k ľuďom a ľudia radi plesajú. A to je hlavne odraz toho, že spoločnosť chce byť spolu, že ľudia sa chcú stretávať a zabávať, aj keď sú tie časy horšie, aj keď sú časy zlé. A vždy tie plesy boli. Či bolo zlé počasie, či bola zlá situácia v rodine, či bola zlá situácia v štáte, ľudia sa vždy chceli zabávať a väčšina, tak ako je vidieť, si nájde ten čas na to byť spolu, partnersky alebo s rodinou alebo s kamarátmi pri jednom stole a užiť si príjemnú atmosféru a obdobia plesov. Ako trávite čas na plese? Stále pracujete, alebo sa dokážete aj zabávať? Tancujete? Ja som folklorista od malička, od 3 rokov, takže tanec mám v krvi. A rád sa zabávam, rád tancujem hlavne, čiže táto aktivita mi je srdcu blízka a to je hlavný dôvod, prečo chodím na plesy. Ale samozrejme už teraz sú s tým spojené určité povinnosti a nejaké formality, ktoré sa toho týkajú, takže je to ťažšie, ako to bolo, tak nezáväzne kamarátsky kedysi. Na plese sme videli aj majiteľov našej televízie Bratislava, ktorí sa veľmi dobre zabávali a pani riaditeľka mala aj čestnú funkciu v rámci žrebovania tomboli. Nič sme síce nevyhrali, ale potešené chuťové poháriky z výborného jedla nám ostanú ešte veľmi dlho aj po skončení inak vydareného plesu Fragolino v Devínskej Novej Vsi.